Hej, hory naše, grúne s dolinami a nebo nad nami. Hej, hory naše, vo vašom objatí aj smútok sa stratí. Hej, hory naše. Čože je to 50-ka? Spieva sa v známej pesničke. Veruje tomu už 50 rokov, čo naši predchodcovia zo Smrečian a Žiaru rozhodli, že založia spolu telovýchovnú jednotu. A dnes prišiel čas bilancovať. Ale viete čo? Poďme sa na to spolu pozrieť. Maťko, ste posledným žijúcim členom, ktorý zakladal túto telovýchovu Družba. No tak som sa prišiel spýtať aspoň pár slovami, ako ste domu prišli, že ste založili a ktoré to trvá doteraz 50 rokov. No tak bolo to už naozaj dávno. Človek už si to v hlave len tak premieta, ale keď sa to tak vezme, tak no, bolo to po tých, dá sa povedať, povojnových rokoch a v týchto dedinách, tak ako na Žiare aj v Smrečanoch, každý športoval si po svojom. Každý čo chcel. Buď si išiel si zahrať fotbal, alebo si zahrať volejbal, alebo tak. No ale tak už prišlo už v tých rokoch ku tým 60. Sme tak uvažovali, že predsa by bolo dobré aj niečo zorganizovať. A sa dá ako organizovanie proste ten šport prevádzal. No tak najviac, keď sme tak uvažovali, bolo tu na ľudí, ktorí by hrali fotbal. No, tak dá sa povedať. Fotbal bol až na takom prvom mieste? No tak ten bol na prvom mieste, pravda, no. Lebo kopali ho všetci mladí, starí, či už na Žiare, alebo Smrečanoch. No ale tu sa jednalo o to, že ako to dať dokopy, pretože povedzme málo bolo fotbalistov na Žiare, málo bolo v Smrečanoch. No, tak vznikla tá myšlienka a na toto sme prišli v chate žiarskej s Vladom Moravčíkom s tým, že by sme tieto dediny nejak spojili športovo a založili tú telovýchovnú jednotu. Boli síce problémy, tak to môžeme hneď povedať, však keď si zoberieme dediny, Smrečany, Žiar, tak tie vždy dáke tie trenice boli. Tak to sú, aj stále budú ešte. A sú doteraz s tým. No, takže v prvom rade sme riešili, povedzme, keď to spojíme, aký názov tomu. Však sa dá. Dá. No, to skoro bolo ako plebiscit v týchto dvoch dedinách. Kto bude prvý? Telovýchovná jednota. Budú Smrečany, bude Žiar. No ako sa to bude volať, kto bude prvý, hej, kto, a či bude nové meno dáke, či dáko vymyslíme niečo k tomu. No ale nakoniec po takej úvahe určitej, no tak sa dohodlo na tom, že to bude ako telovýchovná jedna Družba Smrečany Žiar. V zasadačke obecného úradu v kultúrnom dome. No, tam sme sa zišli, bol tam Vlado Moravčík, no, ako hlavný za Žiar, ja som za Smrečany. No a ešte boli tam ďalší, Janovčík, Ondrejček, bol zo Žiaru. Neviem, kto tam bol presne. Neviem, či bol Vladozávodný, alebo... No, neviem, proste boli takisto traja tam odtiaľ. No a tam sme také základné veci sa už dohodli na tom, že bude to fotbalový ako oddiel, že to bude volejbalový oddiel. Volejbal na Žiari sa hrával už pred oficiálnym vznikom TJ. Bol to klub s veľkou tradíciou, výbornými volejbalistami i výbornými výsledkami. Najväčšie úspechy žal klub koncom 70. a začiatkom 80. rokov minulého storočia. V tomto období sa klub pravidelne umiestňoval na prvých 3 miestach v krajskom majstrovstve, dokonca v jeden rok krajské majstrovstvo aj vyhral. Na vyššiu súťaž však nebolo dosť finančných prostriedkov. Na zápasy sa cestovalo vlakom, neskôr osobnými autami a po zakúpení mikrobusu Robur, Rolfo, ako sme ho familiárne volali,
sa posledné roky cestovalo na zápasy týmto dopravným prostriedkom. V klube spočiatku hrávali hráči zo Žiaru a Smrečian, avšak neskôr so stúpajúcou náročnosťou a úrovňou súťaže sa klub musel posilniť aj legionármi. V zimnom období hrávali volejbalisti pravidelne aj v slovenskom pohári, v ktorom hrávali aj kluby z vyšších súťaží. Najväčším úspechom v slovenskom pohári bola účasť klubu medzi najlepšími 4 klubmi stredoslovenského kraja a poriadanie tohto finálového turnaja našim klubom v Sokolovni v Liptovskom Mikuláši. Volejbal sa však v 90. rokoch presťahoval do hál a keďže naša telovýchovná jednota nemá telocvičňu, bolo potrebné si ju prenajímať v Liptovskom Mikuláši. Podmienkou účasti v súťaži bola neskôr činnosť aspoň jedného mládežníckeho družstva, čo v tej dobe naša telovýchovná jednota nedokázala zabezpečiť. Domáci diváci svojich hráčov v akcii nevideli, káder postupne zostaral, mladých nástupcov v našich dedinách nebolo. Súbeh týchto faktorov spôsobil postupne zánik klubu. V pamäti však stále zostávajú známe turnaje, ktoré poriadal klub na trávnatých ihriskách v hore v Sihoti, neskôr i na Antuke, za Bujačiencom, ako domáci niekedy dávno nazývali, volejbalové ihrisko pri garáži SAD. Káder mužstva začiatkom 60. rokov tvorili hráči Červen Ludomil, Kováč Jozef, Jaraba Ivan, Jaraba Igor, Krásničan Pavel, Duroška Ján, Klamár Jozef, Labaška Jozef. V 70. rokoch reprezentovali našu TJ Juráš Miroslav, Matejka Ján, Kováč Peter, Kováč Slávo, Moravčík Peter, Červen Miroslav, Priechodský Ján, Trniak Ján, Matlon Jozef. Najväčší úspech z volejbalistov dosiahol najmladší z volejbalovej rodiny Červeňovcov Michal. S družstvom Prešova sa stal majstrom Slovenska, stal sa pevnou súčasťou slovenskej reprezentácie, s ktorou sa zúčastnil majstrovstiev Európy v Rusku, Svetovej univerziády v Turecku, reprezentoval Slovensko v Európskej lige a presadil sa aj v 3. najlepšej lige sveta, poľskej najvyššej súťaži, v ktorej legionárči už 4. rok v klube Delekta Bydgošť. Tie časy, keď sa založila telovýchovná jednota družba a keď ste začali tu s fotbalovým oddielom. Čo to vtedy vzniklo a čo ste robili? No, čo sme robili? Najprv sme potrebovali hrysko. Do toho sme sa pustili, oplotili sme ho, rekonštruovali, brány porobili, šatne postavili. Ale ja sa pamätám, že ja som sa ešte preobliekal pod Svrčinou. No to sa preobliekalo. Ako ktorý mohol. Takto prišiel už aj oblečený z domu a takto sa preobliekal tam. No a zháňanie na fotbal, ako ste... No, zháňanie. Dobre, že nie bubnom. Kedy ste aj oplotili ste hrysko? No, oplotili sme hrysko, to som... Prakticky ja sám robil. Som robil na družstve, som mal pojazdnú dielňu a s pojazdnou dielňou som šiel hore, pílil v rúry, zváral, bil stĺpiky, to len tak provizorne, lebo bola nádej, že sa hrysko bude inde stavať. A ostalo to všetko tak, až doteraz je to opletenia tak, ako to bolo. No ale za vás, ešte si pamätám, sme nadviazali družbu s družobnými, s Bzincami pod Javorinou. No áno, to bolo, neviem, ako sa to stalo, že sme sa s nimi takto skamarátili a potom sme už nadviazali družbu. Oni prišli k nám, na turnaj sme ich pozvali, my sme tam išli, nocovali sme tam, urobili zábavu a tak. A trvá to dosiaľ. Vítam vás na tomto tematicko-bytno-rehabilitačnom sústredení a zájazde. Pokračujeme až do Bziniec, áno? Prvé miesto obsadil klub zo Žiaru, starí páni Žiaru, z Podtatier, alebo aj zo Smrčianskej niektorí. Skoro všetci. No. Do Sučian bude Ilo. Takže týmto završíme športové zápolenie. Ako predseda pokračujem vo vedení tohto nášho klubu
po mojich viacerých obetavých predchodcoch. Športový život, ako aj futbal, sa tu hrával dávno predtým. Svedectvom o tom je aj zápis v kronike futbalového klubu Okoličné, kde sa píše: prvé futbalové stretnutie sa uskutočnilo so susedným SK Smrečany v nedeľu 15. júla 1934 s výsledkom 8-0 pre Okoličné. Dlhé roky sa u nás hrávala tá najnižšia súťaž, až po príchode Peťa Kojša sme trochu klub pozdvihli na vyššiu úroveň a tá naša spoločná práca vlastne priniesla aj to ovocie v podobe tých postupov z 3. triedy do 2. triedy a potom s postupom vlastne do 1. najvyššej oblastnej súťaže. Rok 2004 vlastne doteraz je pre nás rokom najúspešnejším, kde vlastne všetkým kategóriám, aj žiakom, aj dorastu, aj Ačku sa súčasne podarilo postúpiť do tej 1. triedy. To, že klub dobre, stabilne funguje dodnes, svedčí potom aj to, že tých 6 sezón podávame v 1. triede vyrovnané dobré výsledky. V mládežníckych kategóriách musím poďakovať hlavne trénerom a ľuďom, ktorí pracujú okolo tej mládeže dlhé roky, či už je to pán Sedliak, lebo Dušan Bačík, Jarko Klonga, Joško Kryžian. Všetkým týmto ďakujem za to, že sa o tú mládež starajú a vlastne pripravujú nám tú fotbalovú budúcnosť nášho klubu. Okrem tých žiačikov a dorastu máme v našom klube aj B mužstvo dospelých, ktoré vzniklo spojením s veternou Porubou. Okrem veľkého množstva súťažných zápasov organizujeme športový ples, nie len pre našich športovcov, ale pre všetkých našich hostí, obyvateľov našich obcí a z celého regiónu. V tom zime organizujeme na našej novej umelej tráve v Smrečanoch zimné futbalové turnaje. Pokračujeme v lete turnajom o pohár Dušana Galisa, na ktorom počas uplynulých 4-5 rokov sa zúčastnilo obrovské množstvo detí. Posledný ročník, ktorý bol tohto roku pri príležitosti 50. výročia založenia telovýchovnej jednoty, sa zúčastnilo až 14 družstiev z celého Slovenska, Poľska aj z Česka. V letných turnajoch organizujeme taktiež turnaj dorastu a turnaj dospelých o pohár predsedu poľnohospodárskeho družstva Smrečany, ktoré sa takisto organizuje už od 70. rokov a v ktorej tradícii pokračujeme do dneska. Na záver roka organizujeme každoročne pre našich hráčov a fanúšikov posedenie pri kapusnici spojené vyhlasovaním ankety o futbalistu roka. Takže máme toho dosť počas celého roka. Ale ako sa hovorí, všetko sa dá, keď sa chce. Ja môžem len poďakovať všetkým obetavým ľuďom v mojom klube za ich obrovskú obetavú prácu okolo futbalu. Na záver vyslovím len jedno želanie za celý náš klub. Si zaslúžime krajší ten futbalový stánok, krajšie tie futbalové podmienky. Preto verím, že sa dožijeme výstavby toho nového športového areálu, nového športového ihriska, ktoré vlastne pre nás bude novou obrovskou motiváciou do ďalšej našej činnosti. Milo, povedzte nám pár slovami, ako to vyzeralo, keď sa zakladala telovýchovná jednota družba Smrečany Žiar. No tak, keď sa zakladalo, to bolo veľmi ťažká ona, pretože peňazí nebolo, auta neboli ako dneska, no takže väčšinou sme museli robiť turnaje volejbalové, zábavy, aby boli nejaké korunky, aby sa mohlo niečo kúpiť, nejaké tie kopačky náhradné a tak. No, ťažko to bolo, chodili sme sem tam na brigáde, na družstvo, aby nám dalo auto, poprosiť ho musel predsedu, ináč nie, a to sme museli odpracovať. Na brigádu sa nám zúčastnilo, čo ja viem, 5-6 ľudí, viacej nie, no a tak to bežalo. Keď sa vás spýtam, prvá hotovosť ako prvého pokladníka, koľkože to bolo v tej... No
Tak prvá hotovosť si nepamätám, ale nebolo toho, pretože sme museli, ako poriadať tieto zábavy a turnaje volejbalovie. Pretože volejbalisti však hrali krajskú súťaž, no a tam bolo treba peňazí viacej, pretože sa chodilo ďalej do Žiliny, takže na cestu bolo treba na noclách a tak ďalej. No takže to bolo veľmi ťažko. No tak to vám verím. A vtedy boli 2 oddiely len, alebo koľko bolo oddielov, keď ste založili telovýchovné? Fotbalisti boli len volejbalisti, nik viac. No a lyžiarsky bol však oddiel, takisto turistický oddiel bol. Ten, áno, neskôršie a tak ďalej. Takže to ináč. Pokladní bolo veľmi málo. Koľko razy som musel aj ja zo svojich dávať. Turistika v týchto obidvoch obciach bola od dávna obľúbená medzi ľuďmi, pretože naozaj tieto končiare, ktoré obklopujú obidve obce, lákajú ľudí na ne. Predtým, ako vznikol turistický klub, neskôr turistický oddiel, neskôr turistický klub, bolo to v roku 1976, turisti, občania týchto obcí chodili do týchto hôr individuálne. V roku 1976 vznikol turistický oddiel, ktorého prvým predsedom sa stal pán Milan Kobilic. Pár nadšencov sa zišlo okolo neho a títo nadšenci vytvorili klub. Prvé roky boli naozaj veľmi aktívne. Turisti urobili v rámci roka aj 10 akcií, navštevovali nielen okolité kopce, ale chodili aj do Vysokých Tatier, Nízkych Tatier, Choďských vrchov. Prvým teda výstupom bol výstup na Plačliuvo a tento výstup sa stal tradičným pre turistický oddiel. Okrem turistiky členovia samozrejme sa zúčastňovali aj iných aktivít v rámci telovýchovnej jednoty. Boli to pravidelné rozlúčky so snehom, tiež vypomáhali pri organizovaní lyžiarskych pretekov o cenu Západných Tatier. No a pán Kobilic pôsobil ako predseda tohto oddielu až do roku 1985, kedy odovzdal štafetu mladším. Predsedníčkou sa stala Viera Červeňová. Postupne činnosť nášho oddielu slabla, dá sa povedať, že my, ktoré sme boli pri tých začiatkoch, sme už nemali toľko príležitosti, keďže sme mali rodiny, chodiť do hôr, tak potom už bola turistika viac menej individuálna. V roku 1997 sa stal predsedom turistického klubu Milan Hološ. Aktivita klubu vzrástla, prišla mladá nová krv do klubu, znovu sa rozvinula táto činnosť. Vytvorila sa v rámci klubu v tomto období už aj skupinka, ktorá mala rada bicykle, či začali sa podnikať aj cykloturistické túry. Kronikárkou v posledných rokoch sa stala Ľubka Rybárska a Milan Hološ v dôsledku svojich pracovných povinností sa v roku 2009 musel vzdať z predsedníctva a znovu som nastúpila na jeho miesto ja. V tomto roku, kedy si telovýchova pripomína 50 rokov svojho vzniku, sme pre našich členov pripravili už výstup na Baranec a takisto tradičný výstup na Plačlivo. Ako to bolo vlastne predtým, ako sa združili turisti do klubu v rámci telovýchovnej jednoty? Od detstva chodievali sme do hory na hríby, na kurčatá, lebo sem tam sme si aj zarobili. A popri tom sme obdivovali vždy končiare naše. Lebo tie nás akoby chránili pred vetrom, pred veľkými mrazmi, pred fujavicami a mali sme k ním opravdovú už lásku, lebo sme žili pod nimi. Už v škole nás pán učiteľ Hubka pripravoval s rôznymi výletami za jary až do júna, kedy sa končil školský rok. Chcem sa opýtať, kto odtiaľto z týchto dolín bol taký aktívny turista? Najväčším turistom bol Ján Antoška. On pochodil všetky naše končiare, ale aj celé Tatry. A nakoniec skončil v Tatrách. Keď som ho raz oslovila, veď ty si mohol tam aj zahynúť. A takto mi odpovedal. A krajšiu smrť by si mi prijala.
A tak sa aj stalo. A čo by ste odkázali našim mladým, ktorí teraz už pomenej do tých hôr chodia? Ja im len odkážem to, čo mne hory dali. Keď ma srdce bolelo, keď som strátila svojich rodičov, v hory ma priviedli, že som pozabudla na to, tak ako v tej pesničke je, keď ťa tieseň morí, vinť do hory zelenej, ona to zahojí. A kto raz vyrástol pod Barancom, pozná krásu našej doliny, ten srdcom prilne k nej. Náš stolnotenisový klub, Hruba Smrečaný Žiar, podľa dostupných informácií a záznamov žijúcich pamätníkov začal svoju činnosť v roku 1978. Zakladateľmi ako aj prvými trénermi boli Juraj Jančo, Repček Jaroslav, Šuna Jozef a Frniak Jan. Chcel by som tu vyzdvihnúť pána Frniaka, ktorý sa začal venovať žiakom. Ping-pong sa hrával podľa možností. Trénoval sa v škole, v kultúrnom dome v Smrečanoch a po rekonštrukcii nášho kultúrneho domu v Smrečanoch nám poskytlo prístrešie kultúrne Žiary. A mužstvo hráva 5. ligu a konečne sa nám podarilo znova prihlásiť B mužstvo, ktoré sa skladá z mladých hráčov. My radi sme ich získali medzi seba. Títo hrávajú 8. ligu. A mužstvo sa pohybuje v tom strede tabulky svojimi výkonmi. Dúfam, že postupne sa bude zlepšovať a udržíme sa v tej 5. lige. Náš klub každoročne poriada aj 2 turnaje. Vianočný turnaj pre neregistrovaných hráčov a detí. U nás sme tento turnaj pomenovali po zosnulom predsedovi, vlastne prvom zakladateľovi Jozefovi Šunovi. Druhý turnaj, ktorý usporiadávame, je turnaj registrovaných hráčov. A týmito turnaje vlastne chceme trošku spropagovať aj ten stolný tenis v týchto 2 obciach a pritiahnuť čím najviac mladých. No tie začiatky boli veľmi ťažké. Ja som bol pri vzniku, keď vlastne v Žiari hrával ešte fotbal a volejbal. To boli základné športy, telovýchovné jednoty. Spomínam si ešte aj na Sokol, ktorý ako bol v Žiari ako založený, presné roky ako neviem. No ale v tých 2 športoch, ktoré som ako pracoval, tak som robil, môžem povedať, že všetko, čo sa ako dalo. Aj s ďalšími, ktorí ako pôsobili, nebudem všetkých spomínať, tých staršiu generáciu. Niektorí sú ešte medzi nami, niektorí už nejaké posledné roky ako zomreli. No ťažké to bolo len kvôli tomu, že vlastne finančných prostriedkov nebolo. Každý mal pevnú vôľu a nadšenie pre obidva športy, či to je ten volejbal ako aj fotbal. Žiadne nejaké vymoženosti, že by boli po fotbaloch si niekde sadnúť alebo nejaké iné veci si ako niekde urobiť, čo po fotbale si ako zaslúžili každí tí hráči. No a tá partia bola veľmi dobrá, či to pri tom fotbale ako aj volejbale. No v lyžovaní som takisto začínal od počiatkoch lyžiarskeho oddielu, keď sme začínali veľmi ťažko na dolinkách alebo priamo v Žiarskej doline. Na dolinkách boli veľmi zlé lyžiarske vleky, lepšie povedané bol to vlek, ktorý ako bol dodaný trinerskými železiarnami Strinca. No nebol veľmi výkonný, mali sme tam na tom jeden dosť nepríjemný úraz. No a potom vybudovali 2 lyžiarske vleky v Žiarskej doline, ktoré ako využívali či to široká verejnosť, takisto členovia lyžiarskeho klubu, kde aj na tréningy sme chodili cez pracovné dni, útorok a piatok zo spodu peší, no a tam potom 1,5 hodiny sa ako trénovalo. No veľa sa lyžovalo aj voľné.